Trenčiansky samosprávny kraj v aktuálnych dňoch odštartoval súvislé rekonštrukcie úsekov ciest 2. a 3. triedy. Poslanci TSK z rozpočtu samosprávy vyčlenili na tieto opravy celkovo viac ako 7,2 milióna eur. Dnes slávnostne otvárame rekonštrukciu ciest 2. a 3. triedy formou súvislých oprav týchto ciest, ktoré sú vo vlastníctve Trenčianskeho samosprávneho kraja. Musím povedať, že minulý rok v tom rozpočte sme nenašli žiadne finančné prostriedky na tieto súvislé opravy, že minulý rok to bolo 0 eur a tento rok, teda na rok 2026, poslanci schválili tieto súvislé opravy vo výške 7,2 milióna eur z DPH. Čiže všetky tieto rekonštrukcie ciest 2. a 3. triedy, ktoré bude župa robiť v priebehu 20 dní, sú z rozpočtu Trenčianskeho samosprávneho kraja. Celkovo tak bude zrekonštruovaných 36 úsekov ciest, a to v celkovej dĺžke takmer 30 km ciest 2. a 3. triedy. Dĺžky sú rôzneho charakteru, na tých 36 úsekoch záviselo na tom, v akom stave sú tieto jednotlivé úseky. Sú to cesty 2. a 3. triedy. A najväčší objem finančných prostriedkov ide do dvoch okresov, okres Ilava a okres Trenčín. A najviac z tých takmer 29 km úsekov sa opraví v okrese Trenčín, bude to takmer 5 km. Dnes sa teda momentálne nachádzame tu v obci Mníchova Lehota aj s pánom starostom. V Mníchovej Lehote tak bude obnovený úsek v dĺžke 1,2 km. Tak ja nepoznám starostu, ktorý by nadával, keď sa Trenčiansky samosprávny kraj rozhodne, že zrekonštruuje časť komunikácií v jeho obci. Dokonca som bol prekvapený a ma veľmi potešilo, že sa to dalo urobiť v takej symbióze spolupráci, pretože my sme robili kanalizáciu, so samosprávnym krajom sme sa dohodli, že keď dokončíme práce na kanalizácii, tak zároveň sa zrekonštruuje celý úsek komunikácie cez našu obec, ktorý bol teda rozkopaný, a to je v tejto dobe také vzácne, že tie práce tak na seba nadväzujú. Je to pekné, páči sa mi to, som s tým spokojný. Táto cesta bola naozaj veľmi vyťažovaná a ešte stále je vyťažovaná, a to hlavne teda z dôvodu toho, že stále nie sú otvorené Bierovské mosty. To je medzinárodná cesta 1. triedy 1/9. Tie by mali byť otvorené a spustené do užívania niekedy v druhej polovici júla, respektíve koncom júla. Čiže ešte nejaký ten mesiac aj tá osobná doprava tu bude jazdiť vo väčších počtoch. Takže bolo to spôsobené aj týmto a tá cesta bola naozaj veľmi zdevastovaná. Rekonštrukcie viac ako 28 km ciest 2. a 3. triedy sú teda v plnom prúde a zhotoviteľ ich má dokončiť v priebehu 21 dní. V prvom rade by som chcel kvitovať Trenčianskému kraju, lebo je to jeden z mála krajov, ktorý dbá nielen na cenu, ale aj na čas realizácie. Čiže snažia sa čo najmenej obťažovať verejnosť týmito rekonštrukciami a poviem úprimne, 21 dní na tento objem peňazí je veľká výzva pre zhotoviteľov, preto sme združení spolu s Dopravstavom Eurovia, aby sme to zvládli. My momentálne ešte mobilizujeme aj asfaltérske šaty, ktoré nastupujú hneď po prípravnej činnosti, prípadne ak sa ukážu ešte nejaké nezrovnalosti s podložím a tak ďalej, tak sa ešte popripravujú a opravia úseky, ktoré to vyžadujú, a následne nastupujú asfaltérske práce. Rátame s tým, že tých 21 dní bude dodržaných tak, ako to máme v zmluve. Ja pevne verím, že zhotoviteľ naplní všetky tie podmienky zmluvné, ktoré boli vysúťažené, že v priebehu tých 20 dní sa dokončia všetky tieto úseky, tých 29 kilometrov. A chcem teda poprosiť aj cestujúcu verejnosť. Je to teraz cez leto, ľudia chodia na dovolenky, nechodia tak do práce, čiže tá doprava by mohla byť trošku odľahčená. A chcem ich teda požiadať o trpezlivosť a aby dávali pozor aj na tých, ktorí tieto rekonštrukcie robia, aby sa nič nestalo, aby to bolo bezpečné. David Cvitač, televízia Pohoda.